Priatelia, objavujú sa nám tu všelijakí mudrlanti, ktorí hľadajú argumenty proti Európskej únii a množstvo rôznych argumentov, skoro všetky sú nezmyselné. Čo chceme? Chceme sa vrátiť k starým hraniciam? Chceme znovu prechádzať cez colnice, cez pasovákov, chceme byť kontrolovaní, chceme, aby sme znovu mali zavedené clá, aby sa nám teda dvíhali ceny. Chceme zastaviť náš vývoz do Európskej únie a zbaviť možno 100 000 ľudí zamestnania, pretože my vyvážame 80% nášho exportu do krajín Európskej únie. Chceme ohroziť vklady našich občanov v bankách, veď Európska únia je najlepším garantom stability meny. Sme súčasťou eurozóny, najstabilnejšej meny na svete. Toto všetko by nám chceli títo proroci zobrať. Možnosť študentov, aby chodili študovať do ostatných krajín Európskej únie a aby tým získavali skúsenosti a jazykové znalosti. Nie, toto musíme úplne jednoznačne odmietnúť. Európska únia je najlepším garantom našej bezpečnosti. Je najlepšou zábranou proti terorizmu. Keď sa pozrete na naše obce a mestá, ak prekvitajú, tak prekvitajú z peňazí aj Európskej únie, a dokonca možno väčšinovo z peňazí Európskej únie. Pozrite sa na prestavbu a rekonštrukciu našich škôl, telocviční, ciest, čističiek v rôznych mestách a obciach. Vidíte to na vlastné oči. Dokonca aj námestia, ktoré prekvitajú a sú krásne, sú z peňazí Európskej únie. Zbaviť nás tejto možnosti, obrať nás o túto plodnú spoluprácu v rámci Európskej únie by bola pre Slovensko tragédia. A preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby ste naše úspešné Slovensko v Európskej únii prišli podporiť aj vo voľbách 24. mája a aby ste podporili voľbu pre úspešné Slovensko v Európskej únii.